Nemci sa tlačia od Turca. Musíme tam pomôcť našej pechote. Tak čo, chlapci? Spravíme si robotu. Šachy, človeče. Nevyzerá to zle. Držíme sa, to je hlavné. Mobilizácia mala veľmi dobrý priebeh. To je pravda, ale presila je presila. Tento plán je aj vašim dielom, pán plukovník. Možno som mal väčší strach ako oni dvaja. Desiatých balov? Dúfam, že nepijete! Nie, pán kapitán. Tak, chlapci. Všetci ste sa dobre držali. Raz už takto ideme. Na tom nezáleží. Hlavná vec, že sa vždy vrátime. Ja vám to poviem presne. Poprvý raz to bolo, keď ma zasiahla nepriateľská guľka. Potom 2 týždne v nemocnici, to som s vami nechodil. Na čo to počítaš? Potom si to zrátaj. Všetko naraz. Po vojne.